Zdravotnícke oblečenie, ktoré dokáže byť štýlovým vyjadrením vkusu. To je esencia našej komunikácie pre Perličku. Počas poslednej sezóny sa nám potvrdilo, že tento prístup prináša nielen radosť zdravotníkom, ale dokáže zvyšovať aj ziskovosť e-shopu. Perlička je popredným výrobcom zdravotníckeho oblečenia, ktoré predáva výhradne na vlastnom e-shope. Hero produktom značky sú šaty, ktorých sezóna od marca do septembra je pre tržby e-shopu najkľúčovejšia. Zadaním od klienta bolo dosiahnuť stanovený obrad bez využitia zliav pri dodržaní ROAS 800%. Zdravotníci denne čelia fyzicky aj psychicky náročnej práci. Ich uniforma? Často len povinnosť, ktorá im neprináša radosť. Našou kreatívou sme tento pohľad zmenili a premenili nákup zdravotníckeho oblečenia na módny zážitok podobný fashion e-shopom. Prevažne grafický obsah reklám sme zjednodušili a vytvorili čistý a moderný vizuálny štýl. Recenzie zákazníkov, ktoré oceňovali dobrý pocit z nosenia, sme spracovali do pútavých reelsiek, čím sme zvýšili pozitívny sentiment a získali množstvo interakcií pod reklamami. Naším hlavným kanálom bola Meta, podporená Googlom, Pinterestom a newsletterami. Najlepšie kreatívy sme nasadili aj v Advantage Plus kampani, potom ako sme ich otestovali na overených publikách. Výborne nám fungoval aj organický obsah zo sociálnych sietí v nákupných kampaniach. CTR, Whograte a Holdrate. Na základe týchto dát sme počas sezóny priebežne zlepšovali kampane. Stanovenú hranicu tržieb sme prekročili o 42%. A čo ziskovosť e-shopu? Stúpla o 30% a kampane mali podľa slov klienta značný dopad aj na B2B dopyty. Znížila sa cena za prekliky aj nákupy, čo prinieslo úsporu 20% mediálneho rozpočtu oproti minulej sezóne. Počet pozitívnych recenzií na Heureke a Google stúpol o 40%, čo dlhodobo posilní imidž značky ako kvalitného slovenského výrobcu. Jedno z nasadených videí si všimli aj producenti seriálu Nemocnica. Rozhodli sa osloviť značku Perlička, ktorá sa tak dostala do jedného z najpopulárnejších seriálov na Slovensku, čím ešte posilnila svoju znalosť. Najviac si vážim na spolupráci s agentúrou to, že sa vcítili do našeho claimu značky Perlička a podľa toho tvoria aj obsah. Zlepšilo sa nám celkové povedomie značky a to vplyvá na naše tržby aj zisky. Perlička. Úžasné oblečenie pre úžasných ľudí.